Tak ideme odznova. Definície a role v sieti PEPOL vystupujú tieto roly. Access Point Provider alebo Access Point certifikovaná gateway, ktorá pripája end userov servisného providera do siete a zodpovedá za zasielanie a prijímanie dokumentov a v súlade so štandardizovaným protokolom AE4. Udržuje súlad s OpenPEPOL špecifikáciami, že to sú tí, ktorí sú zodpovední za dodržiavanie certifikačných pravidiel, zaisťuje bezpečnosť komunikácie, udržuje SLAčky. Servisný provider je to firma, ktorá poskytuje služby end userom. Access Point neposkytuje služby end userom, Access Point poskytuje služby servisnému providerovi a servisný provider poskytuje služby end userom. Zvyčajne je servisný provider aj Access Point provider. Dohliada tento servisný provider na onboarding end userov a poskytuje zákaznícku podporu. Intermediári je spoločnosť alebo firma, ktorá poskytuje služby end userom nepriamo. To je cez rôzne systémy ako ERP konektory, B2B konektory, integrácie k účtovným systémom alebo poskytovatelia webových rozhraní alebo mobilných aplikácií na zasielanie a príjmanie dokumentov alebo faktúr. Čiže kľúčové body z tohto slajdu ohľadne roli je, že Access Point je certifikovaná brána pre pripojenie k sieti, zodpovedá za bezpečné odosielanie a príjmanie dokumentov. Servisný provider je firma poskytujúca PEPOL služby end userom. Intermediári je firma prepájajúca napríklad systémy, webové rozhrania, ERP konektory so sieťou PEPOL cez servisného providera. A end user je firma, v tomto prípade DIČ, ktorej poskytujú služby buď servisný provider alebo intermediári. Ja tu mám aj pripravenú takú maličkú pomôcku, aj grafickú, aby ste to videli aj graficky krajšie. Ja som ju mal už otvorenú, ale keďže som musel reštartnúť, tak si ju otváram opätovne. Tu vidíte graficky trošku lepšie. Juraj, prosím ťa, potvrď mi, že či už vidíme prezentáciu. Áno. Dobre. Takže graficky vidíte, že kde je end user a jeho backend systém, a kde je servisný provider a v tomto prípade je servisný provider tá istá firma, ktorá prevádzkuje aj Access Point. To znamená, že je tu software Access Pointu, ktorý je certifikovaný a tento software, do neho je naimplementovaná alebo nakonfigurovaný certifikát, ktorý service provider dostal v rámci certifikácie od OpenPEPOLu. V tomto prípade je to jedna a tá istá firma, čiže servisný provider je tá istá firma ako Access Point. A môže prísť aj ku kombinácii takej, že servisný provider sám nevlastne alebo neimplementuje alebo nevyrába pre seba sám Access Point, ale nájde si subkontraktora, ktorý tento Access Point vyrába a poskytuje ho na prenájom, dajme tomu. Tým pádom vlastne je tu umožnené to, že servisný provider sa certifikuje na hardware a software tohto subkontraktora Access Pointu. Servisný provider získa certifikát od OpenPEPOLu a tento certifikát je potom nasadený na software Access Pointu. Čiže je veľmi dôležité si uvedomiť, že servisný provider je vždy ten, ktorého certifikát vystupuje v sieti PEPOL a keď vlastne si prenajíma túto infraštruktúru, robí nejaký white labeling dohodu so subkontraktorom, tak tento certifikát je potom deploynutý do Access Point infraštruktúry. Ten white labeling vlastne vyzerá tak, že keď máte väčšie množstvo servisných providerov, ktorí nechcú investovať do tejto infraštruktúry, ale objednajú si takýmto subkontraktom infraštruktúru Access Pointu, tak tu je vidno, že jeden poskytovateľ Access Pointu môže vlastne poskytovať služby viacerým servisným providerom
na rôznych inštanciách access pointov, na ktorých sú potom nasadené alebo nadeployované certifikáty, ktoré získal servisný provider v rámci certifikácie. No a posledný nejaký grafický náčrt toho, ako sú umiestnené tie PEPOL role, tak máme tu ešte tú kombináciu s intermediári, čiže je end user, ktorý má kontrakt s intermediári, ktorý má nejaké backendové systémy, ktoré sú naintegrované na access point servisného providera. V tomto prípade je to jedna tá istá firma, v tomto prípade ide o white labeling. Toľko grafická ukážka k roliam a môžeme pokračovať ďalej. Čiže existujú rôzne zmluvné vzťahy, napríklad vzťah medzi access point providerom a OpenPEPOLom. Tento vzťah sa volá Service Provider Agreement, alebo tá zmluva sa volá Service Provider Agreement a je to zmluva, ktorá definuje povinnosti a certifikáciu a záväzky strán access pointu a OpenPEPOLu. Servisný provider a access point provider. Tu vzniká zmluva, teda ak service provider nie je tá istá firma ako access point provider a existuje tu zmluva o nejakom white labelingu. Ďalej môže byť zmluvný vzťah aj medzi intermediári a servisným providerom, tzv. Technická alebo obchodná zmluva, ktorá určuje integráciu zodpovednosti a procesy SLAčky. A posledná možná zmluva môže byť medzi end userom a servisným providerom alebo intermediári. A toto je vlastne zmluva s firmou, s DIČom, ktorá si vlastne objednáva služby prístupu do siete PEPOL. A táto zmluva určuje podmienky poskytovania zodpovednosti, vrátane ochrany údajov. Dokumentáciu napríklad k Service Provider Agreementu nájdete na PEPOL.org v sekcii dokumenty. Povedzme si niečo o typickej technologickej architektúry pripojenia sa do siete PEPOL. Tak táto infraštruktúra pozostáva z niekoľkých vrstiev a každá plní určitú rolu. Tá najspodnejšia vrstva je tá vrstva connectivity alebo prístupu k sieti. Je to vlastne protokol, pomocou ktorého sa zasielajú tzv. Obálky s dokumentami. A tie obálky si možno predstaviť aj tak. Ja som tu mal jeden príklad pre vás pripravený. Momentík, ako vyzerá tá obálka. Keď si spomínate, tak my sme si vysvetlili, že elektronická faktúra vyzerá takto, že je to XML v štruktúre podľa UBL 2.1 a customizácii pre PEPOL BIS. No a každá táto faktúra je zabalená v takejto obaločke, Standard Business Document Header, a v tej obaločke nájdeme nejaké metadata ohľadne tej obálky. Čiže vidíte, že tu je sender, tu je receiver, sú tu identifikátory o dokumente, o scope, o procese, o krajine. A samozrejme sú tam ešte možné rôzne iné informácie, ktoré sú potom prospešné v rámci doručovania. Že aj by ste mali predstavu o tom, že čo je to tá obálka. Hej? Že tá obálka je vlastne tiež XML, ktoré wrapuje vlastne celú faktúru. Standard Business Document. Dobre, túto connectivity vrstvu si viete naimplementovať pomocou dostupných softverov, ktoré sú buď open sourceové alebo closed sourceové. Ako príklad som uvedol Oxalis, Ionide, SMP, AP, eDelivery Gateway alebo rôzne nejaké homemade REST API. Zoznam dostupného softveru a dostupných softwarových riešení, ako som uviedol, či už open sourceových, kde to môžete stiahnuť a prispôsobiť, alebo closed sourceových, kde platíte vlastne za danú nejakú inštanciu tohto access pointu, si môžete prezrieť na PEPOL.org alebo linku, ktorý je tu. Ďalej
Typická technologická architektúra spočíva z aplikačnej vrstvy, to znamená rozhranie používateľské dashboardy, API, integračná logika a tam môžete využiť hociaké texteky, či už Java, Node.js, Python alebo rôzne predpripravené ERP konektory. Čo sa týka integračnej vrstvy, tak toto je výmena informácií medzi PEPOL a medzi ERP systémami, alebo medzi C1, C2, alebo C4, C3. A tam sa využívajú rôzne API gateway, webhooky, rôzne middleware na prenos aj asynchrónne správ. Security a identity vrstva, správa certifikátov, autentifikácia, tam sú známe štandardy TLS 1.3, OAuth a PEPOL certifikát. Koľko to k typickej technologickej architektúre. Rozoberieme si trošku fázy odosielania a prijímania faktúr. Už veľakrát sme to rozprávali v rámci 4-rohového modelu alebo 5-rohového modelu. Tunak si to trošku povieme z takej technickejšej stránky, čiže prijímanie správ alebo prijímanie došlých faktúr príde na access point AS4 správa v tej forme, ako ju tu vidíte, že nejaká obaločka s nejakou faktúrou. Túto access point príjme a potom na základe toho, ako má tento access point alebo service provider dohodu so svojím klientom, tak ju doručí do systému nejakého lokálneho, účtovného alebo podnikového pomocou REST, API rozhrania alebo webhooku. Môže sa ešte v tomto momente dohodnúť access point alebo service point provider s end userom, že bude pre nich robiť aj transformáciu napríklad z XML do nejakého iného formátu JSONu alebo nejakého natívneho formátu pre ERP, tak aby dáta z faktúry boli vyťažené, aby sa umožnila nejaké automatizované spracovanie došlých faktúr, a potom nastáva uloženie do nejakého úložiska na ERP systém, odkiaľ sa potom začína vlastne proces likvidácie alebo proces došlých faktúr. Tu je potrebné spomenúť, že to XML pôvodné, ktoré definuje vlastne tú elektronickú fakturáciu, si je treba odarchivovať, aby bola dostupná pri či už daňovej kontrole alebo pre splnenie si povinností z pohľadu archivácie faktúr. Čiže je pekné, že sa spraví tá transformácia z toho XML-ka na niečo, čo je možné automatizovane zaúčtovať, ale vždy musí to XML byť aj ako celé tá faktúra, XML faktúra uložená a zaarchivovaná. Čo sa týka zasielania správ, tak faktúra z ERP je vygenerovaná, alebo fakturačné údaje sú vygenerované a potom či už samotný fakturačný systém alebo podnikový systém skonvertuje tieto údaje do formátu PEPOL BIS podľa syntaxe UBIL 2.1 a doručí podľa dohodnutého spôsobu s servisným providerom alebo intermediári na API rozhranie. Access point sa pripojí a pošle pomocou protokolu AF4 a doručuje na AF4 endpoint klienta, poštára klienta, alebo access providera klienta, alebo zákazníka. Kľúčové body kritické je, aby validácia dokumentov pred vstupom do transportnej vrstvy bola vykonaná. Validujte dokumenty v runtime počas ich tvorby, čiže spomínanou XSD validáciou a následne schematronmi, či už EN schematronom alebo PEPOL BIS schematronom. Povieme si ďalej niečo o certifikácii a compliance. Certifikácia access pointu je vždy povinná, vyžaduje si dôkladnú prípravu. Celkový proces ideálne trvá od 6 do 10 týždňov. Certifikácia servisného providera a intermediári nie je povinná, ale do budúca môže byť vyžadovaná, ale v súčasnosti nie je. Fázy certifikácie OpenPEPOLu sú zhruba 4, čiže vyplníte si prihlášku,
bude vám poskytnutá zmluva alebo návrh zmluvy z OpenPayPal, je podpis alebo je revízia približne 1 až 2 týždne. Ďalej prichádza alebo nasleduje technický onboarding, testbed setup na vašej strane, potom samotné testovanie v testbede a conformance testy, čo trvá približne od 2 do 4 týždňov a následne schválenie OpenPayPal, čo trvá približne taký týždeň. Kľúčové body. Certifikácia nie je len formalita, vyžaduje skúsenosti s prevádzkou aplikácií. Čiže musíte byť schopní traceability, musíte dodržiavať uptimey, incident management musí byť zavedený a správa certifikátov. OpenPayPal alebo PayPal Autorita, PayPal Autorita sme vlastne my na finančnej správe, môže požadovať z času na čas aj dôkazy o dodržiavaní, respektíve napríklad štrukturovanými logmi alebo zdokumentovanými procedúrami a tak podobne. Okrem dodržovania súladu s service provider zmluvou je potrebné dodržovať aj súlad s tzv. PayPal Authority Special Requirements. Každá krajina má svoje zvláštnosti, ktoré sú popísané potom v dokumente, ktorý voláme PASR alebo PayPal Authority Service Specific Requirements. Special Requirements. A tu je link potom, kde sú všetky PASR všetkých krajín, kde je PayPal Autorita. Troška to zmenším. Poďme k takému zákonnému vyjadreniu, zrušiť telefón, k zákonnému nejakému definovaniu podľa zákona, ktorý vlastne včera bol schválený, čo je to ten digitálny poštár, čiže podľa zákonnej nejakej litery voláme, že certifikovaný poskytovateľ doručovacej služby na Slovensku. Ten rámec doručovacieho štandardu vlastne stanoví finančné riaditeľstvo na webe od 1.1. a tam na našom webe budeme viesť evidenciu európskych doručovacích štandardov. Doručovacia služba je služba zasielania a doručovania elektronickej faktúry, ktorú poskytuje certifikovaný poskytovateľ doručovacej služby. Doručovacia služba, a toto je dôležité, sa poskytuje v súlade s podmienkami európskeho doručovacieho štandardu a s použitím nástrojov a postupov podľa tohto štandardu. Ja prejdem hneď ku kľúčovým bodom, aby som nemenoval tieto povinnosti digitálneho poštára, ale priamo prejdem ku kľúčovým bodom, ktorými sú, že jediným doručovacím štandardom, ktorý v súčasnosti spĺňa kritériá, je PayPal sieť. Nástroje a postupy európskeho doručovacieho štandardu sú popísané na webovom sídle PayPal.org. To znamená, že formát, ktorý používame v doručovacej službe, je PayPal BIS, v súčasnosti verzia 3. Boli otázky ohľadne čitateľnosti, čo znamená čitateľnosť v bode C, čo sa týka povinností poskytovateľa doručovacej služby, tak tú čitateľnosť treba vykladať tak, že znamená to, že musí byť možná vizualizácia daného XML. Keďže XML je vytvorené podľa XSD schémy, tak je tu umožnená vizualizácia rôznymi nástrojmi, ktoré sú voľne dostupné. Tá čitateľnosť neznamená, že by digitálny poštár mal doručovať okrem XML aj nejakú formu obrázkovú alebo PDF-kovú samotnej faktúry. Čitateľnosť znamená, že je možná vizualizácia, že musí byť možná vizualizácia toho daného XML. Či už na strane C1 alebo C4, kde to budú robiť samotné informačné systémy, alebo nejaké voľné dostupné konvertory, s tým, že finančná správa bude tiež poskytovať aj pre našich kontrolórov takýto konvertor, ktorý bude dostupný aj na webe finančného riaditeľstva alebo finančnej správy, na portáli finančnej správy. Počas dobrovoľnej fázy využívania siete PayPal nemusí byť splnený bod E.
Čiže v roku 2026 nemusia ešte digitálni poštári reportovať údaj na 5. roh. Ideme ďalej. Osoba môže v Slovenskej republike poskytovať doručovaciu službu ako certifikovaný poskytovateľ doručovacej služby, ak je zapísaná v evidencii na webovom sídle FRSR. Finančné riaditeľstvo zapíše ako certifikovaného poskytovateľa doručovacej služby osobu, ktorá podala žiadosť o zápis do evidencie, a to do 30 dní od dňa podania žiadosti. Prejdem hneď k kľúčovým bodom, čiže tá žiadosť alebo formulár o zapísanie do evidencie sa nachádza, alebo sa bude nachádzať od 1.1.2026 na portáli finančnej správy. Sídlo, kde je podmienkou byť v EÚ, sa preukazuje výpisom z obchodného registra alebo zahraničného ekvivalentu. Bezúhonnosť sa preukazuje výpisom z registra trestov alebo zahraničného ekvivalentu. A preukazovanie bodov C a D sa preukazuje zápisom v evidencii OpenPeople na webovom sídle people.org, je tam stĺpec Access Point a je tam hodnota AP Certified. Názov spoločnosti si je treba dávať pozor, v evidencii OpenPeople musí byť totožný s názvom spoločnosti podľa obchodného registra. A tu je potom následne ten link na zoznam certifikovaných access point providerov, kde keď vás nájdeme, tak to znamená, že ste certifikovaný access point provider. Príprava na certifikáciu. Správna príprava je kľúčom k úspešnej certifikácii. Toto je taký checklist, ktorý sme dostali ako odporúčanie. A začnem asi hneď druhým. Postaviť infraštruktúru, testovacie prostredie a endpointy, požiadať PEPL o testovací certifikát na prístup k testovacej sieti, preštudovať si PEPL BIS špecifikácie, pripraviť si testovacie dáta na validáciu, a zdokumentovať prevádzkové procesy, tie sú potom nevyhnutné, ako incident management, SLA a podpora, a určiť compliance manažera alebo officera alebo technického lída za certifikáciu. Ponaučenia z praxe v oblasti testovania a validácie. Tam je najčastejším problémom nejakých zlyhaní certifikácie, že sa podcení príprava na testy. Mnohí žiadatelia vraj zlyhávajú v testovacích prípadoch kvôli drobným chybám v schémach alebo v hlavičkách. Bežné zlyhanie zahŕňajú napríklad nesprávne aj 4 hlavičky, zastaralé verzie BIS schém alebo nesprávne nastavené údaje, ktoré sú v testovacom SMK alebo testovacom SMP. Neviem, ako to mám lepšie povedať. Testovacie prípady sú prísne a aj malé formálne odchýlky spôsobujú potom zamietnutia. V kľúčových bodoch by som teda zvýraznil, že validujte skoro pomocou PEPL validátorov a zabezpečte súlad s BIS 3 špecifikáciami. Pripravte si kompletný regresný set pre rýchle opakovanie testov. Zabezpečte, aby všetky typy dokumentov, identifikátory a SMP záznamy presne zodpovedali očakávanej konfigurácii na testbede. A v tomto, ak toto všetko zabezpečíte, tak by mal vlastne sa prejsť tá certifikácia veľmi hladko. Treba investovať čas do tej prípravy a ušetrí vám to týždne oneskorení pri certifikácii. Ponaučenie z praxe z prevádzky Access Pointu alebo servisného providera. Nedostatočný monitoring je vždy nejakým slabým miestom. Správy sa môžu strácať, ak chýba viditeľnosť vo frontách, v queues, tak mnohé PEPL implementácie zlyhajú, pretože tento tok správ nie je monitorovaný end-to-end. Správy sa môžu uviaznúť vo vnútorných frontách, zlyhať počas SMP vyhľadávania, discovery, pokaziť sa počas AI4 doručenia a bez vytvorenia nejakého alarmu, bez toho, aby vás systém varoval, keď nemáte odchytené vlastne takéto zlyhania. A bez correlation IDs alebo trackovateľnosti cez všetky vrstvy od ERP, cez servisného providera
access point až po AF4 protokol. Sú tieto tzv. Tiché zlyhania veľmi ťažko detekovateľné. Výsledkom môže byť to, že správy sa síce zdajú byť úspešne odoslané, ale zo systému odosielateľa, ale nikdy nedosiahnu príjemcu. Potichu zomrú. Kľúčové body je treba implementovať end-to-end observabilitu, vrátane monitoringu, front, počítateľ opakovania, alertov pre dead letter fronty. To znamená, že keď vám skončí nejaká faktúra v nejakej queue, tak treba monitorovať túto dead letter queue a rýchlo reagovať. Monitorovanie AF4 záznamov. Používajte Correlation IDs tak, aby každý dokument mohol byť trackovateľný cez všetky systémy. Definujte práhové hodnoty alertov pre latenciu a zlyhania. Pridajte automatizované varovania o expirácii certifikátov. Toto je veľmi dôležité. Nastavte si aj nejaké, asi sa k tomu ešte neskôr dostaneme, ale nejaké opakované varovania, že certifikát vyprší o 30 dní, o 10 dní, o 5 dní. Už by ste mali naozaj, alebo v tom prípade prestane fungovať access point. Vytvorte dashboard zobrazujúci stavy správ, musím menovať. A toto je najhoršie, čo sa môže stať. Hej, tiché zlyhania, ktoré potom vytvárajú prevádzkové zmluvné a compliance rizika. Ďalším veľkou výstrahou v rámci nejakého ponaučenia je nízka úroveň SLA, čiže nízka dostupnosť a reakčný čas vedú k varovaniam od OpenPeople alebo od People Authority. SLA sú často definované nejasné s klientami alebo nie sú prísne monitorované access pointom. Problémy ako pomalá latencia, oneskorená reakcia na incidenty alebo chybajúce maintenance okna spôsobujú opakované porušenia SLA. Z tohto hrozí vlastne odobratie certifikátu. Druhým problémom, ako som spomenul, je správa certifikátov a ich rotácia. Certifikáty môžu expirovať bez upozornenia, tu som zabudol sa, alebo nesprávne nakonfigurované certifikáty sú jednou z najčastejších príčin PEPL výpadkov. A kontroly certifikátov nie sú automatizované, čiže tá rotácia nie je automatizovaná, tak AP môže odmietnúť správy po neúspešnej kontrole certifikátu bez varovania. A k týmto kľúčovým bodom sa asi nemusím vraciať, lebo sú dosť vysiednuté už aj v tom všeobecnom. Tunak jeden pattern opakovania pri pripomienkovaní expirovania certifikátov. Posledné, také najzásadnejšie podľa mňa ponaučenie z praxe, čo sa týka servisného providera access pointov, sú nejasné zmluvné podmienky s end userami, kde keď zmluvné podmienky nie sú explicitné, tak klienti môžu nesprávne pochopiť zodpovednosti alebo predpokladať, že servisný provider je zodpovedný za problémy mimo jeho dosahu. Medzi častými nedorozumeniami sú napríklad, že klienti veria, že service provider garantuje doručenie, aj keď ERP posiela neplatné alebo neúplné dáta. Alebo predpokladajú, že servisný provider je zodpovedný za opravu BIS formátovacích chýb generovaných klientovým systémom. Alebo že očakávajú, že servisný provider preberá zodpovednosť za obsahovú správnosť faktúr. Tieto nejasnosti potom vedú k sporom, nereálnym očakávaniam a zvýšenej prevádzkovej záťaži servisného poskytovateľa. Čiže kľúčové body sú: zabezpečte, aby všetky zmluvy jasne definovali role, zodpovednosti a hranice. Špecifikujte, že klienti zostávajú zodpovední za kvalitu dát, konfiguráciu ERP alebo podnikových systémov a súladu obsahu, ktorý generujú. Objasňujte, že servisný provider garantuje transport len po prijatí platného PEPL kompatibilného dokumentu. Definujte, čo je súčasťou štandardnej podpory a čo je účtované extra, či je to tiketový alebo hodinový systém. Nechajte všetky podmienky skontrolovať právnym poradcom, aby ste predlížili nedorozumeniam a už len heslo: jasné zmluvy chránia obidve strany a znižujú operatívne riziká. Prechádzame k benchmarkom
sú to naozaj že cenové benchmarky, čiže nejaké orientačné mesačné náklady na hosting a infraštruktúru podľa objemu faktúr. Čiže je tu vidno, že ako rastie objem faktúr, tak na to je potrebné aj iná výzbroj. To znamená, začíname od malého SaaSu, cez nejaký stredne veľký virtual private server alebo managed cloud, cez redundantnú architektúru, aktívny monitoring až po veľké škálovateľné klastre ako OpenShift alebo iné kontajnerizačné infraštruktúrálne hračky dnešnej doby. Celkové náklady na vlastníctvo TCO je to tiež iba odhad, len na predstavu, že kde sa pohybujú. Príklad mesačných nákladov pre APSP. Fixné náklady dominujú až do objemu 50 000 dokumentov za mesiac. Pre malé podniky vstupujúce na trh APSP môže výrazne znížiť TCO využitie zdieľanej infraštruktúry, tzv. White label modelu. To znamená, že AP mi poskytuje niekto iný, stará sa o tú infraštruktúru. Je tam síce môj certifikát ako servisného poskytovateľa, ktorý je naimplementovaný na tej infraštruktúre Access Pointu. Mnohí začínajúci APSP podceňujú fixné náklady a zameriavajú sa príliš na fakturáciu per faktúra. V skutočnosti v nákladoch PEPOL infraštruktúre dominujú komponenty fixných nákladov, ako je hosting, monitoring, DevOps personál, management obnovy certifikátov a administrácia compliance. A tu sú v kľúčových bodoch zvýraznené také orientačné ceny mesačné, koľko vás stojí konkrétna aktivita. Že nejakých 1600 eur mesačne, ale ako hovorím, toto sú veľmi orientačné ceny. Celkové náklady pre vlastníctvo pre intermediári, čiže ak nechcete, alebo ak chcete nechať tento tzv. Že heavy lifting na SP a AP, tak a potrebujete iba pre svojich zákazníkov poskytnúť prístup k sieti PEPOL za primeraný poplatok, môžete sa stať intermediárom. To znamená, že odpadne vám napríklad súľad a certifikácia, nepotrebujete nejaké veľké škálovateľné riešenia. Nájdete si SPAP, ktorý ponúka tzv. Multi-account účty, ktorý ponúka API rozhranie k jeho AP softvéru a môžete naintegrovať či už svoj faktúračný portál, účtovný alebo podnikový systém, alebo webovú alebo mobilnú aplikáciu. Tie náklady potom na infraštruktúru sú akože menšie, údržba a podpora tiež si nevyžaduje až takú nejakú veľkú náročnosť. Súľad a certifikácia vlastne z tohto vypadajú von, pretože za vás to robí AP a SP. Zákaznícka podpora tam stále už samozrejme musí byť, aj onboarding zabezpečuje intermediári sám. Tiež drobný vývoj systému, pomocou ktorého poskytuje túto službu koncovým užívateľom alebo týmto end-userom a tie ceny dokážu byť potom, dajme tomu, polovičné. Ale samozrejme, všetko je to relatívne. No a prechádzame už ku koncu, kde listujeme také kľúčové časti z jednotlivých zmluv, na ktoré si treba dať pozor. Čo sa týka zmluvy s OpenPEPOLom, treba si dať pozor na to, že budete spĺňať SLA, to znamená udržiavať dostupnosť AS4 endpointu, jeho latenciu musí byť v akceptovateľnom pásme, nedodržovanie môže prísť varovanie a suspendácia. Veľmi dôležitá je ochrana údajov, súlad s GDPR, šifrovaný prenos, least privilege prístup a príprava DPAI dokumentu. Čo sa týka kľúčov, tak najlepšie riešenie nejaké HSM, rotovanie hesiel, auditovanie prístupov používateľov, zdokumentovanie retenčných politík údajov. To všetko si od vás bude vlastne vyžadovať táto dodržiavanie, táto zmluva.
konformálnosť, dodržiavať nové BIS AE4 špecifikácie v stanovených lehotách, lebo tie sa menia, niekedy aj 2-krát za rok pribudne niečo v číselníku, alebo nejaké takéto drobné zmeny, možno, že niekedy aj väčšie. Prebiehajú aj ročné interoperability testy, nezdokumentované zmeny rovná sa formálne varovania. Čiže kľúčové body: dodržujte dokumentovaný release proces, sledujte OpenPeople a People Authority oznámy, testujte zmeny v schéme a v mapovaní dostatočne skoro a komunikujte na end userov tiež dostatočne skoro tieto zmeny, ak je treba niečo zmeniť aj v ich zdrojových systémoch. Ešte 2-3 slajdy. Kľúčové časti OpenPeople zmluvy číslo 2. Incident reporting, okamžite hlásiť výpadky AE4 endpointu je povinnosť, certifikačné problémy si je treba pokryť, security breaches je treba okamžite informovať a implementovať automatické alerty a eskaláciu. OpenPeople aj People Authority môžu robiť on-site aj off-site audity, môžu vykonávať plánovaný alebo neplánovaný audit, čiže majte vždy pripravené súčasné konfigurácie AE4 protokolu, dôkaz o lifecycle certifikátov, logy správ podľa SLA, ktoré musíte držať, myslím, že asi 3 mesiace. Monitoring, dashboardy, aby ste mali pripravené, že ako monitorujete spoľahlivosť prenosu správ a incident register. Organizovaná evidencia znižuje dopady auditov a podporuje hladký chod auditu. No a prechádzame k zmluvám s klientami, čiže s end userami medzi SPAP a teda SPA end userami alebo intermediaries a end userami. Zodpovednosť. Stanovte zodpovednosť za potenciálne nedoručené dokumenty do výšky mesačného poplatku alebo fixnú sumu. Nejako si zakepujte túto zodpovednosť. Je odporúčané spracovanie údajov. Definujte si, ako sú správy s faktúrami uchovávané a spracovávané. Dostupnosť. Zmluvné podmienky pre SLA musia byť v súlade s reálnymi možnosťami vašej infraštruktúry. Dôležité je aj ukončenie a migrácia. To znamená, že jasná exit klauzula s možnosťou exportu dát, vašich dát end userov. Rozsah podpory rozšíriť medzi zahrnutou a platenou podporou. Vždy si to rozdielte. Toto je v cene a toto už je nad rámec štandardnej podpory. Odkaz na GDPR, na národné zákony o ochrane údajov a stanovte SLA dostupnosť v súlade s možnosťami infraštruktúry. No a posledný slajd, kľúčové klauzuly medzi SP a intermediári, že tu je dôležité stanoviť si RACI maticu, ktorá jasne definuje zodpovednosti za konektivitu, za podporu zákazníkom a za compliance s OpenPeople. Otázky ohľadne, kto je vlastníkom zákazníka. Obe strany by mali byť voči zákazníkovi istým spôsobom viditeľné a rozpoznateľné. Otázky ohľadne vlastníctva dát, práva na použitie, uchovávanie dát, ochranu dôvernosti. Jasné stanovenie zodpovedností za reporting do OpenPeople a národnej autority, aby sa nestala nejaká duplicita, alebo to je ešte lepší prípad, ale keby náhodou jeden myslel, že mal reportovať jeden, ale sa nedohodli. Ceny vyúčtovanie, transparentne si stanovte šerovanie príjmov a stanovenie fixných poplatkov. A veľmi dôležité aj ukončenie, že proces odovzdávania zákazníkov pri ukončení zmluvy, zabezpečenie tej continuity, keď sa rozhodne intermediári napríklad ukončiť, tak service provider môže potom ponúknuť, dajme tomu nejakú zákaznícku bázu inému intermediári alebo môže ju spravovať sám. Zdokumentujte podrobný fakturačný cyklus, vytvoriť RACI maticu. No a prechádzame ku kvízu. Neviem, či bude až taký zábavný ako vždy, ale posnažil som sa. Čiže aká je hlavná zodpovednosť access pointu? Poskytovať prístup k Wi-Fi asi nie.
Je to certifikovaná brána zabezpečujúca AS4 komunikáciu podľa PEPOL štandardov. Správne. Kto je to service provider v sieti PEPOL? Je to spoločnosť poskytujúca PEPOL služby end userom pomocou AP, pomocou access pointu. Môže byť firma aj SP, aj AP? Áno. V tomto prípade je produkčný certifikát vydaný pre SP a nasadený je na serveri AP v tej istej firme. Môžem byť SP a využívať infraštruktúru iného AP? White labeling? Áno. V tomto prípade je produkčný certifikát vydaný pre SP a nasadený na server AP vo firme, ktorá vlastní architektúru a software. Infraštruktúra a software. Kto je to intermediári? Intermediári je firma, ktorá má u servisného providera, ale to je možnosť, má u servisného providera multi-account účet, do ktorého onboarduje svojich end-userov a poskytuje im služby, napríklad cez webové rozhranie, mobilné aplikácie, konektory podnikových alebo účtovných systémov. Kto je zodpovedný za poznať svojho partnera proces, KIC, intermediári alebo SP? Ktorý? SP. Vždy je to SP. Som intermediári, kto vykonáva registráciu end-userov do SMP. Servisný provider, u ktorého máte tento multi-account, keď ste v roli intermediári, vykonáva zápis do SMP. Štandardne cez AP software, na ktorý ste vy ako intermediári naintegrovaní. A tento AP software je zase naintegrovaný cez API na SMP. Krásne skratky. Koľko trvá ideálny certifikačný proces? 6 až 10 týždňov. Čo je kritické pre úspešnú integráciu ERP systémov? Validácia dokumentov pred vstupom do transportnej vrstvy. Alebo mať dobrých administrátorov, ktorí posúvajú správy ďalej a opravujú ich zájazdy. Čo musí AP okamžite hlásiť OpenPEPOLu? Výpadky AS4 endpointu, certifikované problémy, certifikátové problémy a security breaches. Posledné otázky. Prečo je end-to-end monitoring kritický? Lebo zabezpečuje viditeľnosť správ cez všetky vrstvy a prechádza tzv. Tichým zlyhaniam. Predchádza tzv. Tichým zlyhaniam. Predposledná. Aký je najčastejší dôvod zlyhania certifikácie? Nedostatočná veľká kancelária? Nie. Chyby v AS4 hlavičkách a verziách BIS schém. Prečo sú fixné náklady dominantné pri PEPOL infraštruktúre? Pretože hosting, monitoring, DevOps a certifikáty sú konštantné bez ohľadu na objem. Ten hosting je trošku variabilný, ale dá sa považovať, že to je dosť zásadná alebo veľká fixná časť. No a tým pádom sme sa vlastne dostali cez slajdy. A môžeme prejsť k tomu reálnemu príkladu intermediáriu. Si dám trošku vodu. Ste sa nenahnevali, dám si chvíľku pauzu. Dobre, je ma vlastne počuť, nehovorím sám pre seba. Juraj, je si tam? Áno, áno. Dobre. Dúfam, že teda ma počujú aj ostatní, že sa nerozprávam len s tebou. Nie, myslím, že počujeme. Dobre, keď sa mi reštartoval úplne komp, tak ja si to musím celé odznova pripraviť, tak sa nenahnevajte, keď budem trošku skákať hore-dole. Chcel som vám ukázať
vlastne to webové rozhranie, ktoré ukazujem do kolečka dokola, a volá sa, že demo poštár. Demo poštár. A ja som teraz v roli intermediári. To znamená, že ja som si uzatvoril zmluvu s jedným z servisných providerov. Musím podklikať. A tento môj servisný provider mi poskytuje tzv. Multi-account účty. To znamená, že dokážeme vytvoriť v svojom systéme AP účet, pod ktorým si viem zakladať ďalších end-userov Diča. Keď to reálne ukážem, tak vždy ukazujem vlastne tohto digitálneho poštára a vytvorili mi účet, multi-account účet pod finančnou správou. A tu vidíte, že mám tu účet mňa ako intermediári a v rámci tohto účtu mám možnosť pridávať organizácie alebo Diča alebo end userov. Takýto účet mi bol zriadený vlastne na testovacom prostredí servisného providera a ten mi poskytuje aj API dokumentáciu, pomocou ktorej viem naintegrovať moju webovú aplikáciu alebo môj portál fakturačný alebo môj konektor na ERP systém takým spôsobom, že cez API rozhranie. Čiže tu sú popísané API v Swaggery. Čiže ja som si vytvoril takúto webovú apku, ktorá na základe vlastne API rozhrania, ktoré je definované takouto schémou, vie komunikovať s access pointom daného AP, SP a umožňuje mi naberať alebo onboardovať end userov a poskytovať im službu. A teraz si pozrieme, že ako ten onboarding vlastne prebieha. A neskúšal som si to, čiže keď sa to pokazí, tak sa prosím nehnevajte. Takže dajme tomu, že si vytvoríme nejakú organizáciu, že webinár e-faktúra. Povieme, že jej Dičo si vymyslím, že je takéto. Predposlednou informáciou, ktorú treba vyplniť, je e-mailová adresa, ktorú si ja teraz musím nájsť, lebo ako hovorím, celé mi to caplo. Majtiček. Som ju tu videl, teraz vidíte aj moje maily dokonca, ale nevadí. Na chvíľku to aj tak neprečítate všetko. Dobre, tu je e-mailová adresa. Hovorím predposledný údaj, pretože vznikne tu ešte jeden povinný údaj a to bude verifikačný token. O tom verifikačnom tokenu identity si ešte potom povieme asi v ďalšom webinári, aby som vás úplne nedomotal, ale toto sú také tri základné identifikátory, ktoré viem, ako ja teraz sedím na stoličke end usera a registrujem sa k intermediári vyplniť. Hej? A dám vytvoriť účet. Teraz sa zavolá API, zavolá sa rozhranie toho access pointu
a hlási mi, že registrácia prebehla v poriadku a ja si teraz nájdem meno a heslo na danom maili. Čiže využil som vlastne API rozhranie, kde som využil jeden z týchto endpointov na vytvorenie používateľa. No, čiže idem si ale pozrieť teraz, zruším zdieľanie a idem si pozrieť to meno a heslo, ktoré som dostal. Že mi to nepadne, keď som zrušil. Tak, idem na to. Check. Áno, prišlo mi. Čiže vytvorím si heslo. Teraz si vytváram heslo. Trafil som sa dokonca dvakrát to isté. Dobre. A mám sa vrátiť na login screen. Takže zase zapnem späť zdieľanie. Juraj, prosím, potvrdni, že vidíš. Áno, no tak teraz vidím opäť prihlasovaciu. Dobre. Ale vidím, že robíš tam tak, že funguje. Funguje, dobre. Čiže ja sa teraz prihlásim heslom, ktoré som si vytvoril. A úspešne som sa prihlásil. Čiže bolo mi vytvorené konto v tomto webovom rozhraní intermediára pre mňa, pre end usera U9555, neviem čo. V tomto momente to ešte neznamená, že môžem posielať faktúry, pretože ešte nemám zmluvu za intermediári ako end user. Čiže v tomto momente ma vie ako keby zastaviť ten proces, že teraz budem buď ja kontaktovať, alebo už som dávno kontaktoval intermediára a ten mi pošle zmluvu na podpis, urobí KYC alebo pozná svojho partnera, čiže poskytne mu či už občiansky alebo nejaký výpis z obchodného registra a on mi povolí v tomto systéme vlastne zasielať faktúry. Ja som ako keby teraz preskočil túto kontraktáciu a ideme si vyskúšať, či vlastne je možné už zaslať faktúru. Ja si musím najprv nabiť kredit. Ukážem vám, ako fungujú. Aha, neukážem vám, ako fungujú. Dobre, takže tu sme skončili. Lebo máme tu nejakú chybku, že sa mi negenerujú QR kódy, ale tak aspoň takto som vám teda ukázal, že ako funguje onboarding. Neviem ani poslať, lebo nemám kredit, áno, to funguje na základe kreditu. Dobre, ale tak to ste už aj videli, že ako sa zasiela, lebo ukazoval som to na účtovníkovi Jankovi. Účtovník Janko vie poslať napríklad faktúru pre maliara Pálka, lebo tu má nejaký kredit. Tak teraz sa posiela tá faktúra cez access point toho môjho SPAP, ktorý mi poskytuje tieto multi-accounty. Čiže ja som teraz prihlásený ako end user do nejakého webového rozhrania a využívam túto aplikáciu Intermediary, ktorý bol integrovaný pomocou API rozhrania na access point, pomocou ktorého vlastne sa zasielajú správy cez sieť PEPL. Tak, a to je asi celé, čo som vám chcel ukázať. A teraz by sme teda mohli prejsť k otázkam a odpovediam. Kto sa prihlási, tak toho vlastne mu vlastne zruším alebo mu zapnem mikrofón.
Dobre, už tu máme. Ani nie. Tak počkáme ešte chvíľočku. Áno. Tak, povolujem mikrofón. Nech sa páči, pán Hajek. Dobrý deň. No, chcem sa opýtať, že počas tej certifikácie, akým spôsobom sa posudzuje napríklad ten incident management, že je vypracovaný a ďalšie nejaké dokumenty na ten audit? Na toto vám neviem odpovedať, lebo sme si takúto certifikáciu ešte neprešli, sa priznám. Ale všetko by malo byť popísané vlastne na stránke people.org, že aké sú očakávania, že koľko strán má mať incident management, ale nie. Neviem na toto odpovedať. OK, dobre, tak pozriem, prípadne skúsim sa dopýtať priamo ich. Ďakujem. Áno, ďakujem. Máme tu ďalšiu otázočku od pána Coufala. No. Slyšíme se? Ano. Dobrý den. Chci se zeptat, asi jsem měl podobný dotaz, to znamená i co se týče toho SLA, jakoby ty parametry tam jsou, jakože musí být v podstatě dostateční, obecně řečeno, co to konkrétně znamená. Je teda definovaný zase na PEPOL stránkách, je to tak? Ano. Veškerý tyhle ty servisní požadavky, všechno teda s odkazem na nějakou PEPOL dokumentaci přímo tam. Jo, je to tak. Áno, tu na Operational Procedures si myslím, že nájdete aj súčasné SLA požiadavky. Ja ich môžem hneď nájsť. Alebo ich ani nedájdem tak rýchlo, alebo nájdem momentič. Tu sú operačné procedúry, PEPOL agreements. Pod service providerom by mali byť. Kde? Nevidím tu service provider. Späť ešte skús ísť na stránku OpenPEPOL. Documentation Service Provider. Neviem to nájsť. Okay. No, každopádne je to treba si prebrousť trochu na OpenPEPOL stránke do dokumentácie. Tam všetky tie údaje sú. No a veškerý ty technický vlastně stránky té konektivity, servis a tak dále, všechno je to v podstatě řízeným standardem PEPOL, není to jakoby lokálně definovaný nějak zákonem a tak dále. Všechno je to s odkazem na ten PEPOL, tím, že je to jakoby jediný teda de facto jediná možnost, přes který ty dokumenty mají jít. Je to tak? Ano. A jestli ještě se můžu zeptat, nikde tam nezaznělo, co se týče teda nějakého elektronického podpisu, jakým způsobem to funguje nebo má fungovat? Elektronický podpis v rámci PEPOLu neexistuje, nepodpisuje sa faktúra, ale podpisuje sa vlastne tá obálka s faktúrou v rámci toho AS4 protokolu. Čiže tá neporušiteľnosť v rámci a nezmeniteľnosť v rámci prenosu z C2 na C3 je zaručená TLS 1.3 komunikáciou, čiže certifikátom PKI. A to znamená, ta obálka teda už odchází vlastně jakoby od toho koncového uživatele na toho access point service provider. Od C2 do C3. Nie od end usera, ale až od C2 ide zašifrovaná. OK. Service provideru zašifruje. Jo, to zašifruje, OK. Nájsť Juraj tú SLAčku, ma to hnevá, že ju nevieme tak rýchlo nájsť, lebo zvyčajne ju nájdem rýchlo, neviem, kde ju zapatrošili. Pardon, pýtajte sa ešte, ak máte nejakú otázku.
Jestli ještě můžu ohledně pak, jak jste tam zmiňoval, ohledně těch formátových chyb a neúplných dat, co může zapříčinit vlastně to, že ta faktura nebude doručená. Tam teda v podstatě tyhle ty validace, nebo takhle, měla být ta faktura už jakoby de facto validovaná zase od toho zákazníka, nebo teda service provider jí má validovat, jak by to mělo být v rámci toho běhu zase, co se týče těch validací, mandatory dat a podobně a té struktury. No, tunak vás odkážem zase na stránku info.efaktura.sk. Tunak. A keď si dáte informačný webinár, tak v časti vývojár účtovného podnikového softvéru nájdete strašnú spustu informácií ohľadne toho, akým spôsobom sa validujú faktúry už pri ich vzniku, čiže v systémoch C1, alebo toho vyhotovovateľa. Takže si to môžete kľudne pozrieť. Dobře. Ještě jak jste zmiňoval, ten PDF attachment je teda možný posílat jako součástí XML zprávy, nebo ne? Áno. Ten je zaembedovaný do XML-ka. Jo. A co se týče nějakého responzu, tak jako je u Edifactu Aperac Comdist, že teda ta zpráva byla akceptovaná nebo byla rejectnutá, je tam nějaká podpora těchto response zpráv? Je to v tom SLA dokumente, myslím, že sú 2-3 sekundy, že musíte dať späť vedieť. Ale kolega hľadá tie SLA a pozrieme si ich. Je to pod tým supporting documents, kde si je bol. Ale keby bol chat sprístupnený, tak dole supporting documents, dole. A tunak. Což jsou teda jakoby ty technical responses, jo? To znamená, že to nesplňuje tu strukturu, ale když je to nějak jakoby obsahově špatně, že tam třeba není u korekční faktury reference na originální fakturu, to znamená vlastně zjistí se to až v ERP systému, že tam je nějaká jakoby obsahová vada a ta faktura je potřeba rejectnout. No, otázka, povedzte otázku. To znamená, jakým způsobem, když vlastně potřebujeme rejectnout tu fakturu, ne, že jakoby je technicky špatně, ale že je obsahově špatně z pohledu z pohledu těch dat samotných. To znamená, že my tu fakturu, až když integrujeme do ERP systému, zjistíme, že je špatně, tam ji rejectneme, to znamená, že tam je ten odstup od toho přijetí třeba, nevím, 20 minut, tu fakturu chceme rejectnout naspátek, že tam prostě je nějaká jakoby business vada v těch datech. Toto sa už nedá rejectnúť späť, musíte potom vystaviť dobropis alebo nejakú opravnú faktúru. Toto v Pepole neexistuje. Proste keď raz tú faktúru odošlete, a či už to je buď nejakým web interfejsom, alebo je to priamo integráciou ERP, tak jednoducho tá faktúra je odoslaná. OK. Môžete teda naozaj, že buď dobropis, alebo čo je teda ten horší variant, ale môžete ešte opravnú faktúru poslať, ktorá bude mať referenčné číslo tej predošlej faktúry. Tam je na to business pole v BIS. OK, dobře. Ďakujem. Dobre, ďakujem pekne. Povolujem mikrofónik pánovi Krajčovičovi. Dobrý deň. Ja sa chcem spýtať, že či existujú nejaké poplatky od PayPalu za to, že sa tam robí tá certifikácia a za to, že sa tam robí nejaký prístup, že či sú nejaké ročné poplatky alebo ako a prípadne ako sú odstupňované. Áno, je to teraz, ak by si mohol, áno, join hore. Tam sú fees. A teda pre service providerov je to nižšie trochu, pre access pointy. A je tam teda poplatok teraz tak relatívne novší, ktorý je za certifikáciu a zároveň je tam ročný poplatok potom za členstvo. Takže tu nájdete tie poplatky všetky. Jasné, dobré. A ešte potom sú len takú pripomienku v rámci tej prezentácie tam bolo niečo také, že aby sa s end-userami doriešilo aj to, akým spôsobom za niečo ručia a tam bolo, že obmedziť výšku, nazvem to náhradu škody na úroveň, dajme tomu mesačného poplatku. Tu by som chcel podotknúť, že v rámci slovenského práva neexistuje tzv. Limitácia náhrada škody.
To znamená, že neexistuje to, aby som sa ja vopred vzdal nejakých svojich povinností alebo náhrady škody, takže to neexistuje a dá sa to jedine prejsť tým, že sa tam dohodní zmluvná pokuta, ktorá je vlastne paušalizovaná náhrada škody. To znamená, že ak by niekto, kolegovia, chceli ako keby uzatvárať nejakú zmluvu, tak limitácia, ak budem hovoriť, že čo ja viem, že maximálna náhrada škody do výšky môjho poplatku je z hľadiska nášho slovenského práva neúčinná. Väčšinou sú dva názory, ale väčšinou prevláda to, že nemôžem sa vzdať tej náhrady škody. A jedine ako som to schopný spraviť, tak je vlastne nejaká zmluvná pokuta. To znamená, ako náhle ja poviem, že čo ja viem, dobre, ja ti nedoručím jeden dokument, tak zmluvná pokuta za nedoručenie dokumentu, dajme to bude 2 €, tak tým spôsobom už mám vlastne spravenú ako keby tú limitáciu náhrady škody a už nemôže odo mňa žiadať viac, ako keby som mu spôsobil, dajme tomu škodu, dajme tomu za 20 000 €. Dobre, ďakujem pekne. Máte ešte nejakú otázočku? Už nie, ďakujem. Ďakujeme aj za tento právnu špecifikáciu. Správnu určite. A teraz povolujem mikrofónik pánovi Antonovi. Anton Niko. Dobrý deň, zdravím. Ja mám otázku tiež ohľadom certifikácie, a to konkrétne, ak má firma materskú spoločnosť v rámci Európskej únie v inej krajine a táto matka už má certifikát u PEPOLu, či je možné v rámci napríklad Slovenska alebo v inej krajiny využívať tento certifikát, alebo slovenská pobočka alebo iná pobočka musí požiadať v podstate o recertifikáciu alebo certifikáciu za danú krajinu? Tak v prvom rade musí byť v tomto zozname certifikovaných poskytovateľov tá dotýka a musí tu byť AP Certified. Hej. Čiže matka tam stačí, alebo tam musí byť aj dcéra tej firmy? No tá firma, ktorá má ten certifikát, čiže predpokladám, že sa volajú inak matka a dcéra. Tak, predpokladám, to isté majú akurát SRO na konci alebo niečo iné. No to nemajú to isté, to znamená, že majú iné legálne meno, čiže my budeme pri akreditácii kontrolovať presne to legálne meno a či je certifikovaný. Jasné, takže tým je to zodpovedané, čiže iné právne meno, iná certifikácia. Dobre, ďakujem veľmi pekne. Nech sa páči. Idem sa vrátiť späť. Pán Krajčovič, vy máte, a už nemáte, dobre. A teraz ešte môžem jednu vec k tejto otázke, ktorá teraz bola zodpovedaná. Možno ešte by som doplnil, aby bolo možno zrejmé úplne to, že ak v tomto prípade tá matka má ten certifikát a bude sa uchádzať o teda podnikanie na území Slovenskej republiky, tak musí splniť aj tie specific requirements, ktoré sú pre jurisdikciu Slovenskej republiky. A to je napríklad to reportovanie TDD dokumentov, ktoré pôjdu na C5. To len ako príklad vravím. To znamená, že vždy je to tak v sieti PEPOL, že na celom svete, že keď má nejaká spoločnosť, nejaký service provider zmluvu s nejakou jurisdikciou, service provider agreement, a ide podnikať v inej jurisdikcii, tak mal by spĺňať tie podmienky tie specific requirements pre tú jurisdikciu, v našom prípade SR. Takže len toto tak na okraj, aby sme to spoločne chápali všetci. Pani Valáková, nech sa páči. Počujeme sa? Pani Valáková? Nepočuť vás, tak vám zakazujem mikrofónik a povolujem pánovi Lebikovi. Pán Dobrý deň. Ja som sa chcel spýtať ohľadne dát, ktoré pretečú cez týchto service providerov. Či bude štát nejako regulovať, ako ich môže uchovávať dlho alebo nejaká doba, lebo tam bude celkom slušné množstvo dát alebo to bude čisto na zmluvných dojednaniach medzi tými end userom a service providerom? Bude to na zmluvných dojednaniach medzi end userom a servisným providerom. OK, dobre, ďakujem vám pekne. No, podľa SLAčky sa vyjadžujú hlavne na logy, že myslím, že pár mesiacov treba nechať
dostupné logy. Neviem to teraz tak rýchlo nájsť, ale je to niekde veseláčka, tu NAK, hej. Logy z transakcií, hej. Dobre. Pán Malada, povolujem teraz. Pán Malada? Dobrý deň, počujete ma? Áno, už počuť. Dobrý deň, ja by som sa chcel opýtať, že či môžeme využívať dve technologické riešenia v rámci jednej licencie a jedného subjektu. Čo je licencia? OpenPeple licencia. Ako certifikát. Áno. Ten certifikát je náhratý na tom softveri, na ktorom beží ten access point. Áno, a že či je možné tento certifikát nahrať napríklad na dva softvery. Ja si myslím, že áno. Ja si myslím, že tomu nič nebráni. Ale môžeme si to zapísať a spýtať sa o OpenPeple. Juraj, poznáte si to, prosím ťa? Ďakujem, Áno, lebo ja som im áno. písal a odpoveď som zatiaľ nedostal. Ďakujem pekne. Dobre. Keby ste mali potom nejaký problém s komunikáciou, tak kľudne na nás, na e-faktúra @ finančnaspráva.sk, Juraj, tak to je. Áno, áno. To som chcel práve povedať, že ak by sa vám zdalo, že nejak pomalšie niekto vám odpovedá z OpenPeple, tak kľudne to na nás smerujte a my sme s nimi denne v kontakte. Ďakujem. Že otázka znela, či môžete deploynúť certifikát ten istý na dve inštancie access pointu. Áno. Podľa mňa určite áno, keď ste v roli servisného providera. Ak by ste boli v roli len na white label, tak tam sa deployuje ten certifikát servisného providera, nie váš. Ale necháme si to vysvetliť expertami. Pán Vaculčiak, povolujem teraz. Skúste. Dobrý deň, počujeme sa? Áno. Super. Ja sa neskôr ospravedlním, ja som prišiel troška neskôr, takže ak by som zapýtal na niečo, tak mi potom povedzte, že to mám pozrieť do záznamu, ospravedlním sa. Ale mám dve otázočky, opýtal by som sa neskôr prvú a potom, ak vy odpoviete, tak sa opýtam druhú. Tá prvá, jak to správne chápem, tak vlastne, keď sa staneme tým service providerom, tak my sme ako keby jeden úzol, ktorému to C2 a ja ten C3 posiela teda ten dokument. A správne to chápem, že je to len sieť, cez ktorú prechádzajú tie dáta alebo tie XML-ka a je na nás ako tom poštárovi, že príjmeme teda ten dokument, asi si to niekde odložíme a budeme čakať na nejaký moment, kedy nejaký náš zákazník bude žiadať o stiahnutie toho XML-ka aj do účtovného softveru alebo do nejakého iného softveru. No a tá otázka je, verím, že toto hovorím správne, tá otázka je, že čo v prípade, alebo či je to teda na tom providerovi, ak by som chcel, aby dva rôzne softvery pristupovali k tomu istému XML-ku, k tej istej faktúre. To znamená, že mám klienta, ktorý chce vidieť tie faktúry, ktoré mu prichádzajú, má nejaký svoj interný menší systém, chce to vidieť, ale zároveň má externú účtovničku, ktorá má nejaký štandardný software, cross, pohodu a tak ďalej, ktorí tiež majú viac menej akože náš ako poštára, ale stiahujú si to priamo do toho účtovného softveru, že to je na nás ako potom poštárovi, sme potom zabezpečili, že k tomu istému dokumentu môžu pristúpať povedzme dva softvery zároveň a že keď jeden to stiahne, tak sa to nezmáže, ale je to tam ešte nejaký čas, mesiac, alebo ja neviem, viete, že to na nás ako na tom poštárovi, že aké služby tomu zákazníkom prinesieme. Tam už odpoviem, už viem aj odpoveď. Vy ako servisný provider môžete ponúknuť svojim end-userom, že napríklad môžu si pridať ďalších používateľov na to, aby sa vedeli prihlásiť sa do tej svojej schránky, alebo môžete vytvoriť aj nejaký trigger, že keď k vám príde tá faktúra, keď príde tomu tej štvorke faktúra, tak môžete vytvoriť, že napríklad e-mailom sa zašle na niekoľko adries tá istá faktúra. Hej. Takže je veľa spôsobov, akým viete sprístupniť ten zásobník prijatých dokumentov aj iným používateľom.
To je na vás. Čiže to vezme, hej, na nás ako na tom poštári, akým teda budeme. Presne. Okay, tá druhá otázočka je, možno ak by ste vedeli len skrátke povedať, že akými všetkými certifikáciami akože musíme prejsť, že čo od nás ten PayPal môže vyžadovať. Ja viem, že musí byť certifikovaný pre PayPal, ale že čo nás tam čaká, lebo my sme teraz vyplňali nejaký formulár, priznám sa, že nie ja osobne, ale boli to také otázky, či máme ISO a vlastne som nechápal, že tak neviem, či ho musíme mať, alebo máme, lebo nebolo to jasne napísané, že musíme mať nejaké konkrétne ISO alebo nejaké iné bezpečnostné certifikáty, lebo ten formulár bol taký všeobecný, tak ja poviem, že nejaký ešte nemáme, hej, ale oni sa pýtajú, že a budete ho mať, tak pokiaľ ho nepotrebujem, tak nebudem ho robiť, ale pokiaľ ho potrebujem, tak ho spravím. Viete, že nemal som pocit z tých formulárov, že by to bolo tak jasne definované, že teda aké všetky certifikácie alebo štandardy musíme mať splnené, aby sme teda mohli sa stať tým poštárom. Ďakujem. Z našej strany sú to teda iba požiadavky na akreditáciu, to znamená sídlo a bezúhonnosť. A čo sa týka Open PayPalu, tak na stránke Open PayPalu aj je tam presne definované, že ako prebieha ten certifikačný proces a čo je vyžadované. Ak by ste mali nejaké otázočky konkrétne, tak znova spomeniem, že e-faktúra@finančnaspráva.sk. Ak by vám Open PayPal neodpovedal, kľudne využite aj tento kanál na otázky a zodpovieme vám. Dobre? OK, ďakujem. Vyskúšame najskôr teda štandardným procesom prejsť a keby nebolo niečo jasné, tak oslovím vás potom. Ďakujem. Za mňa neevidujem žiadnu nejakú požiadavku na nejaký 27 000 alebo niečo podobné, že by bola vyžadovaná. Tak neviem si predstaviť, že by boli nejaké iné certifikáty požadované z Open PayPal. Ja sa pýtam len preto, lebo presne včera sme riešili, alebo kolegyne sa pýtali, že tam boli také otázky hodne, že či máme nejaké ISO, nepoviem teraz číslo. A akože pôsobilo to, že ho máme mať, ale zároveň z tých otázok, že som si vravil, že nie je to jasné, akože sú to veci, že možno, že aj nemusíme, hej, že preto sa skoro vás pýtam, či viete konkrétne, že, lebo keby to bolo nutné, tak asi neviete, že také proste musí byť, hej, že. Áno, neevidujeme žiadne, ale kľudne sa dotážte a my sa dotážeme. Ak by ste vy nedostali odpoveď, tak sa obráte kľudne aj na nás. Dobre? Ďakujem ešte raz. Hlási sa ešte niekto, lebo tunak sú povolené mikro. Aj pán Krajčovič, my sa počujeme? Áno, počujeme. Vy ma počujete? Áno, už počujem. Dobrý, zdravím vás. Chcem sa ešte opýtať k tej certifikácii. Ak by sme sa chceli certifikovať ako APčko, to znamená, že tam je tá certifikácia, tak je potrebné ten PASR spraviť len pre Slovensko alebo aj pre ostatné krajiny. Lebo keď pozeráme tú dokumentáciu, ak sú faktúry a tak ďalej, tak je kopec takých výnimiek, že to je pre Grécko a tak ďalej, že či pre potreby slovenského trhu je potrebné prechádzať aj certifikáciami týmito, alebo stačí len vlastne všeobecný formát PayPal a k tomu vlastne to PASR slovenské. Presne tak tá druhá možnosť. To znamená všeobecne PayPal certifikát a to je slovenské. Ostatné nemôžete v podstate ignorovať, lebo nebudete mať prijímateľov alebo registrovaných prijímateľov z tých krajín. Dobre, takže ak by som tam bol zapísaný, tak ak by ma kontaktoval teoreticky nejaký Grék, tak vlastne ja ani nebudem mať, alebo ten certifikát bude vydaný s nejakým obmedzením, že obmedzením pre Slovensko? Ten testbed finálny, ktorý budete mať, bude včetne use caseov pre slovenskú jurisdikciu, ale nebudú tam napríklad tie grécke. Nebudú tam tie grécke. To znamená, ak oni majú nejakú podmienku, ako my máme, čo som spomínal, že máme tam inkludovaný ten e-reporting na C5, tak toto sú presne toto sú, čo vidíte, finálne PASR, ktoré už teoreticky môžeme si aj distribuovať, sú schválené už Open PayPalom a ešte sú na pripomienkovaní všetkých štátov sveta, ktoré sú v sieti, ale už by sa tam nemalo nič meniť a začiatkom januára by mali byť publikované na Open PayPale. A tu sú napísané aj presne tu je definovaná schéma pre slovenskú jurisdikciu, sú tu niektoré podmienky
ktoré sú špecifické pre slovenskú jurisdikciu, ale to sú v podstate len dve základné a to je centrálny SMP a odosielanie TDD práve tých paralelne tých dokumentov pre transakčných dokumentov pre e-reporting. Tedy v čase vystavenia elektronickej faktúry, tak ako to je aj našim zákonom definované. A práve to, ako to definuje náš zákon, ktorý bol teda včera schválený, tak je to práve transponované aj v tých PASR. Dobre. A ešte keď som ešte u toho... Pardon, a to sú len tieto dve hlavné podmienky. A tie ostatné, ktoré sú potom v sekcii 7, tak tie sú potom, to sú viac menej také veľmi všeobecné, ktoré sú teda, že má byť ten subjekt registrovaný v Európskej únii, nemá mať žiadny záznam kriminálny a tak ďalej. Teda bezúhonnosť. Dobre, a ešte mám takú praktickú otázku. Ak by som, dajme tomu, bol APčko a v rámci APčka mi PEPOL zistí, že si neplním nejaké svoje povinnosti, tak čo sa môže ma PEPOL ako keby nejakým spôsobom, môže ma varovať, to chápem, ale môže ma odpojiť? Ak som certifikovaný, môže ma odpojiť, takže vlastne ja by som ako keby stratil možnosť komunikácie a poskytovať svojim klientom tie služby a potom ako potom to ide ako na to reaguje legislatíva, že stratím certifikát a už ma budú pokutovať, lebo si neplním svoje povinnosti, alebo je tu nejakým spôsobom, alebo ako postupuje PEPOL v tomto prípade? Áno, pardon. Môžu s tým, kľudne. U nás pokuty neexistujú, nemáme ich stanovené, ale v podstate môžeme postupovať podobným spôsobom ako aj OpenPEPOL a to je presne to, že môžete stratiť tú certifikáciu. Akým spôsobom vlastne vás OpenPEPOL upozorňuje, tak určite napriamo alebo aj cez nás, lebo tu sme PEPOL autorita, pokiaľ sa nezlepšia, čo ja viem, latencie alebo incident management a end usery sa sťažujú, tak budete upozornení niekoľkokrát a keď sa nepolepšíte, tak vám bude odobratý certifikát a tým pádom porušujete vlastne zmluvu s OpenPEPOLom a na základe toho, že porušujete tú zmluvu, tak tam sú presne tie klauzulky, na základe ktorých vám vieme odobrať, alebo vám vie odobrať OpenPEPOL certifikáciu. A to, že tu od svojich end-userov, to už je ten kontrakt medzi vami a nimi. Jasné, to je riešim. Dobre, ďakujem. Pekne. Pani Drobná, povolujem teraz. Nech sa páči, pani Drobná. Áno. Áno, už sa počujeme. Pani Drobná, ahoj. Ahoj, Katka. Ja som poznal tvoj hlas akože v sekunde. Aha. Ahoj, moja. Ahoj. Takže ja len mám takú jednoduchú otázku, keďže máme dosť veľa faktúr a fakturujeme vyšle, hovorím, viackrát za mesiac, tak to vlastne ako keby môžeme tam posielať koľkokrát chceme a v akých dávkach chceme? Áno, tak. V akých dávkach chcete, koľko chcete. Lebo máme aj viac systémov, aj viackrát za mesiac, povedzme 4-krát mesačne fakturujeme. Áno. Veľa. Čiže môžeme posielať, kedy nás napadne. Áno, kedy vás napadne. Je to 24/7 ten digitálny poštár, čiže hoci kedy, hoci koľko. Dobre. Dobre, Katka. Super. Ja som ťa počul. A ja teba. Dobre, ďakujem pekne. Ahoj. Ahoj. Teraz púšťam pani Feher. Teraz. Dobrý deň, ja by som sa chcela opýtať vzhľadom na tú predchádzajúcu otázku, že teda keď ten service provider stratí ten certifikát z nejakého dôvodu, že čo to znamená teda pre tých klientov jeho, že či budú oni nejako sankcionovaní teraz za to, lebo akože neviem, že ako majú vôbec šancu sa to dozvedieť, že takéto niečo by sa stalo, že či to rieši ten zákon, neviem teda o tom. A
Druhá možno otázka, že čo sa týka ešte tej certifikácie. Tú otázku prvú, pani Feher, môžeme nájsť. Dobre. Takže spýtali ste sa ešte raz, skúste zhrnúť veľmi stručne tú prvú otázku. Čo to znamená? Čo by teda hrozilo tomu klientovi, že chápem, že teda ten provider stratí certifikáciu z nejakých dôvodov, že tam boli sťažnosti alebo teda bol vyzvaný a že čo to obnáša pre tých jeho klientov, ktorí cez neho teda posielali faktúry, že neviem, či je šanca, že hneď na druhý deň si zazmluvnia iného providera. Áno, je to možné si objednať alebo preregistrovať sa k inému poštárovi. Poštár je povinný do 3 dní podľa týchto PASR vlastne vykonať migráciu do 3 pracovných dní k novému poštárovi. No a čo to pre nich znamená, tak keď je odobratý certifikát, to znamená, že si nepošlú tú faktúru cez toho nespoľahlivého digitálneho poštára a môžu uplatniť, ako sme povedali pre chvíľkou, sankcie end user voči poštárovi. A či hrozí nejaká pokuta, povedzme, od finančnej správy v takom prípade, že ten poštár si teda neplnil povinnosti a ten end user nebol si toho vedomý? End user má povinnosti vychádzajúce zo zákona, čiže vyhotoviť a oznámiť v čase vyhotovenia faktúru podľa tých lehôd, ako sme si ich hovorili. No. Musí to stihnúť si preregistrovať toho poštára, ak sú tie dátumy hraničné. Čiže teoreticky hrozí mu nejaký postih tiež, že... Áno, hrozí, ale veľmi hypoteticky, lebo my tam máme veľa klauzul, že tam máte, že oznámenie, ak je tam nejaká chyba na strane poskytovateľa, tak ak oznámite okamžite po náprave, to znamená nápravou sa ráta aj to, že sa zmigrujete k novému, tak nemáte pokutu žiadnu, čiže není to nejako... Hej? Okay, je tam veľa tých záchranných brzd pre vás ako pre end userov. Dobre, rozumiem, ďakujem. A ešte teda otázka k tej certifikácii, že teda keď je cez PEPL certifikovaný poskytovateľ, to mi úplne nebolo jasné, že už ste o tom rozprávali, ale teda tá slovenská certifikácia, že tie podmienky, že akým spôsobom sa teda docertifikuje, alebo ako by som to mala nazvať pre slovenský trh, že to nájdeme niekde explicitne napísané, alebo... No, tunak sme si o tom hovorili v tejto časti. Ja sa k nej preklikám. Bolo toho veľa naraz, samozrejme, to si nemôžete Ja som sa aj neskôr prihlásila, ospravedlňujem sa, nestíhala som skôr, ale teda, že teda... Ja som to už aj prešvihol, počkajte. Kde to bolo? No, poď. Tunak je žiadosť. Hej? Na tomto slajde, nebudem to pre ostatným opakovať, ale toto je proces, akým sa akreditujete na to, aby ste mohli podnikať na Slovensku. Dobre? Tunak si to. Dobre, ale to je teda, je to iba po slovensky uvedené. Chápem, že pre nejakého zahraničného poskytovateľa asi v nejakej inom jazyku to... Áno. Toto bude všetko dodané v januári, februári, na začiatku roka. A to bude, bude to aj v angličtine. Túto stránku už oficiálnu už postupne migrujeme, už je na portáli finančnej správy, už aj dnes si ju môžete pozrieť ktorá bola tá pracovná, respektíve projektová stránka info, e-faktúra. A už je teda pod sekciou podnikatelia, dane, DPH, ale je tam prelink, rýchly odkaz na hlavnej stránke finančnej správy a tam budú postupne zverejňované reálne tie produkčné dokumenty, akreditačná schéma a tak ďalej. Od začiatku roka, v priebehu prvého pol roka sa začne tá pilotná prevádzka, takže ten postupne počas toho nábehu. Ale od januára tam začneme aktualizovať tie reálne dokumenty
lebo vlastne začne platiť zákon. A pán Bacúčiak sa hlási, alebo... Áno, už čakám poctivo, lebo ste ma nevyvolali. Počujeme sa? Áno, lebo nepočuli sme vás, asi tam nejaký problém bol s mikrofónom na mojej strane, alebo tak. Žiadny problém, tak sa počujeme. Dobre, máme ešte jednu otázočku. Či existuje nejaký zoznam, alebo niekde zoznam procesov, ktoré vlastne nemusí zabezpečovať, teda my, ak sme boli tým providerom, tým poštárom. Mám na mysli, že klasicky jeden z tých procesov je napríklad, že odosielam tú faktúru, druhá, že ju prijímam, tretí nejaký ten onboarding toho end usera, že ho nejakým spôsobom zaregistrujem, štvrtý môže byť zase ten prenos, alebo naopak, že ukončujem nejakú spoluprácu, alebo ten zmluvný vzťah s tým end userom, takže či je niekde uvedený ako zoznam všetkých tých procesov, ktoré musí zabezpečovať ten poštár. Poštár musí zabezpečovať na základe certifikácie, sú jasné procesy, čo musí, hej, to máte už z pohľadu certifikácie, jasné, že musíte prijímať a odosielať a spracovávať dokumenty a kontrolovať, to máte aj v zákone, ktorý sme si tiež menovali teraz, čo sú tie povinnosti toho certifikovaného poskytovateľa doručovacej služby. Čo sa týka spôsobu onboardingu a všetkých tých vecí, ktoré som vám ukazoval na konci, tak to je už od poskytovateľovi, ako si procesy ohľadne onboardingu zabezpečím. OK, ďakujem. Vraj, nestihol som, takže ja si potom pustím záznam, takže tam to asi sa dozviem. Ďakujem pekne. Áno. Ja by som možno len tak pre takú analogiu možno spomenul to, že môžeme to tak brať ako aj nejakého, keď si predstavíme nejakého internetového providera, jednoducho môže byť úplne simple, že má nejakú, má teda licenciu na nejakú telko službu, pripojí sa do Sixu a vie poskytovať niekomu pripojenie na internet. Úplne basic, ale na druhej strane môže to byť aj provider, ktorí sú najväčší u nás a poskytuje o mnoho väčšie spektrum služieb na základe toho, že poskytuje pripojenie do internetu. Takže asi takto analogicky. A to sa týka aj toho, že ak by zanikol ten poštár, tak jednoducho ten end user musí si nájsť nového. Možno už pri tom výbere treba, aby rozmýšľal ten end user, že či posiela jednu faktúru mesačne a je mu to jedno, či to je nejaký veľmi maličký základný poskytovateľ, alebo posiela 100 000 mesačne B2B faktúra, potom musí inak k tomu pristupovať. Dobre, nech sa páči, pán Krajčovič. Dobrý, znova ja, možno, že trošku teraz mimo, len sa chcem spýtať, jedna pani sa dopytovala na tie dávky tých faktúr. Otázka je, ak mám faktúru, dátum vystavenia na tej faktúre, tento dátum vystavenia môže byť iný ako dátum odoslania tej faktúry? Reálne sa pýtam, že ak by som ja robil nejakú verifikáciu a niekto mi posielal, dajme tomu, že... Odpoviem vám, lebo chápam. Preberali, aby sme zrýchlili. Že vy vystavíte XML, kde bude hodnota issue date napríklad 10.12. Dneska je 10.12.2025. Vyhotovíte toto XML a teraz takýchto vytvoríte 20 000, hej, ako preháňam, ale tak 5 000 dajme tomu a už je nejaká 10. hodina večer, hej. A vy keď to odozdáte svojmu digitálnemu poštárovi, tak sa môže stať, že on odošle tie faktúry po polnoci a tým pádom aj oznámi tie faktúry nám na ten 5. roh po polnoci. A my zistíme na tom 5. rohu, že oznámili ste to 11.12., ale dátum vyhotovenia bol 10.12. Že je tam ten rozdiel v dni. Ak to bude pár hodín, tak dá sa povedať, že ste splnili svoju povinnosť zákonu, že v čase vyhotovenia ste to aj oznámili. Ak by to boli nejaké 2-3 dní, tak už to není v čase vyhotovenia. Nikto nám nevie povedať, kde je tá hranica, čo to znamená čas vyhotovenia, že aký veľký rozdiel môže byť medzi vlastne dátumom vyhotovenia, čo je iba dátumová značka, tam nie je čas, hej? Tam bude 10.12. Že koľko je v čase vyhotovenia medzi týmto dátumom vyhotovenia a medzi tým, aký dátum nájdeme my na 5. rohu, že kedy ste to naozaj oznámili, lebo to môže byť aj 11. ráno o 5.
Dobre, to znamená, že v rámci novely DPH, čo ste teda hovorili, tak tam bude aj povinnosť toho, že ako náhle ju vystavím, tak ju musím odoslať, hej? Áno, v čase vyhotovenia ju aj oznámite, hej? A oznámite ju tak, že ju odošlete cez poštára, lebo zase poštár má povinnosť ju oznámiť nám. Rozumiem. OK, dobre, ďakujem. Nech sa páči, pán Krajčovič. Pán Coufal? Ano, děkuju. Chci se ještě zeptat ohledně toho servisního providera a archivu faktur. To znamená, je tam jakoby povinnost, že ten servisní provider musí zároveň provozovat i archiv těch faktur, anebo je můžeme elektronicky archivovat vlastně jakoby v rámci C1 jakoby ERP systému? Nemá povinnosť digitálny poštár archivovať, môže to ponúkať ako pridanú službu, za ktorú si bude účtovať. OK, takže může fungovat vyloženě opravdu jenom jakoby poštovní doručovatel a není potřeba mít ani jakoby přístup na nějaké jeho web stránky, přístup k těm fakturám pro uživatele, může by fungovat opravdu technicky jenom jako v podstatě jakoby poštovní doručovatel těch zpráv. Absolutně, tak ako hovoríte. Dobře. A Může tam to se dávať, ještě... ako to dohodnete, či to bude webové rozhranie alebo API rozhranie, ktorým si budete stiahovať. Jo, dobře. A pokud teďka přijímáme faktury od dodavatelů třeba v rámci jakoby Edifact standardu přes EDI, je možný, že ten dodavatel by to na providera svýho nahrával stále v tom Edifactu, tento konvertoval do toho BIS3 formátu a nám to naspátek konvertoval do toho Edifactu, tak aby de facto jakoby ani jedna strana nemusela dělat vlastně pracovat s tím samotným BIS3 formátem, ale stále s tím Edifactem a ta konverze probíhala na vstupu, na výstupu u toho providera. To my o tom ani nemusíme vedieť. Vy keď budete používať doručovaciu službu, tak používate výhradne povinne PEPOL BIS formát. A čo je predtým náš nezaujíma, že aké konverzie si spravíte. Pre nás je podstatné to, že budete mať XML-ko ako daňový doklad, ktoré je v súlade s PEPOL BIS 3 alebo inou normou, ktorá je súladná s EN 16931 a to je celé. Čiže čo si urobíte vpredu a vzadu, my o tom nemusíme vedieť, ale keď sa rozhodnete používať doručovaciu službu, rozhodnete aj na takéto EDI, tak my to budeme vidieť len v PEPOL BIS 3 formáte. Jo. A ještě poslední otázka, pokud dodavatel vystaví fakturu v lednu příštího roku nebo 27, vystaví, dejme tomu v papírové podobě, ač by ji měl poslat elektronicky, tu fakturu jsme povinni teda odmítnout? To není faktúra. Od 1.1.2027 neexistuje faktúra iná ako XML-ko. Jo, myslím, že tam třeba, že jo, to se zatím týká těch domestik, tak dejme tomu, jako, že by to byla faktura i zahraniční, která může přijít jako papír, tak jestli my teda jsme povinni jako validovat, jestli ten odesílatel ji měl vystavit jako e-fakturu, protože je to vlastně jakoby domestik dodavatel. V prechodnom období je len domáce plnenie. Dobře. Ostatné je zachované ako je teraz. Dobře, děkuji. Nech sa páči. Pani Vávaková, momentiček, ja vás povolím teraz. Pani Vávaková, skúste. Pani Vávaková, nepočuť vás. A ešte stále vás nepočuť. Bohužiaľ. Nič, dobre. Asi sa odpojila a pripojí sa opätovne. Áno, pani Svobodová, hneď vás povolujem. Už som vás povolil. Áno, dobrý deň, ďakujem pekne. Ja by som sa chcela spýtať, že už je tu asi viacero firiem, ktoré prešli certifikáciou u Open PEPOL, že aké máte pre nich momentálne nejaké odporúčania, že čo môžu vlastne robiť? Len čakať na tie špecifické podmienky pre Slovenskú republiku, alebo To bolo na mňa, pani Svobodová? Áno, to bolo na vás. Že ešte raz, lebo... Že je tu určite viacero firiem, ktoré už prešli certifikáciou u Open PEPOL a sú certifikovaným access pointom. Ale v tomto momente vlastne nie sú ešte ako keby zverejnené. Už chápem. 1.1. sa je treba prihlásiť na portál finančnej správy, tam bude ten formulárik na
na akreditáciu, vyplniť, asi priložiť register a register trestov obchodný a poslať nám link možno aj na PayPal.org, kde svietite ako certified a my začneme konanie akreditačné a do 30 dní budete mať od nás rozhodnutie, na základe ktorého vás potom zapíšeme do zoznamu na portáli finančnej správy a od toho momentu môžete poskytovať na dobrovoľnej báze služby PayPal, najskôr asi nejakým možno komerčným SMP a musíte čakať na to centrálne SMP, ktoré obstarávame a ktoré predpokladáme, ak nám zase neprídu nejaké hlúpe otázky, tak by sme to mohli mať niekedy v marci obstarané, teda aj sprístupnené, lebo tam sa nič neinštaluje, tam nám len sprístupnia ako SaaS službu existujúci SMP providery. No a tá samotná certifikácia na tú slovenskú jurisdikciu nebude obsahovať aj nejaké technické testy, alebo proste niečo, že... Nie. Testbedy? Nie. Ani od roku 27? Od roku 27 pravdepodobne príde k recertifikácii kvôli oznamovaniu. Ale tam ešte vám len budeme vedieť povedať dostatočne skoro, že aké pribudli testbed, test casey. Pozrite sa, tunak v tom pastre, neviem, či nezdielam. Nezdielate. Tunak v tom pastre je presne špecifikované, že service provider must complete specific onboarding text for the Slovak Republic on specification interoperable, ale as provided by PayPal testbed. Čiže keď ste vy prešli certifikáciou a máte certifikát, kde ešte neboli tieto testbedy, tak budete možno vyzvaní, ešte neviem isto, Juraj si to môže zapísať, že budete vyzvaní na recertifikáciu pre tie use casey, ktoré hovoria o... Áno. Hej, áno. Takže asi... Teraz už v podstate naozaj, že keď sa pýtate, že čo máte robiť, tak už v tom počkať do januára. Okay, my to zverejníme všetko, budeme vás informovať a vtedy sa rozbehne vlastne celý ten reálny produkčný svet pre Slovenskú republiku. Dobre, ďakujeme za otázku. Pani Feher. Ďakujem. Ja som sa ešte chcela opýtať, teda, keď si spomenuli, že Slovensko v rámci Slovenska iba, že to znamená, že ak by to malo pridanú hodnotu s nejakými entitami zo zahraničia a chceli by sme si cez PayPal posielať faktúry, tak môžeme či nemôžeme? Môžete, určite, ale na základe dohody. Musíte mať dohody. Že neočakávajte, že pošlete a že považujete to za doručenie. Musíte mať s nimi nejakú dohodu. Áno, rozumiem. Ďakujem pekne. Páči. A teraz spúšťam mikrofón pánovi Mikulovi. Momentíček. Niečo som klikol zle. Dobre, pán Mikula, nech sa páči. Skúste ešte raz, pán Mikula. Pán Mikula? Jo, ono se prosím vás, ten mikrofon musí pouštět dvakrát. Vy mě to pravděpodobně povolíte, ale pak ho musím pustit ještě u sebe jednou. Ale chtěl bych se vrátit k té otázce ohledně Edifaktu. Jestli platí to, co padlo na minulé schůzce, že by bylo možné ten Edifakt, jako pokud by vyhovoval té EN normě, použít jako end-to-end formát v podstatě mimo tady tu PayPal komunikaci, protože dneska jste zmiňoval, že jediná varianta faktury bude XML. Áno, to stále platí. Vy keď sa rozhodnete posielať si inou sieťou ako PayPal, či už nejakým FTPčkom alebo nebodaj mailom a budete si posielať Edifakt, ktorý je v súlade s EN 16931, tak po súhlase s vašim odberateľom kľudne môžete si posielať a nemusíte tieto faktúry ani reportovať. Jo, ak ste chceli aj s Edifaktom využívať sieť PayPal,
tak tam bol ten prípad, že skonvertovať z Edifact do PeopleBiz, poslať PeopleBiz cez sieť PayPal, prijať PeopleBiz u C4, skonvertovať späť do Edifact a naloadovať do systému, čo sa mi zdá trošku komplikované. To je jasné, proto sa na to v podstate ptám. Děkuji. Nech sa páči. Pán Čechovič, ja vás teraz púšťam, počkajte. To tu funguje tak divno, vidíte, že... A teraz ešte aj vy si musíte povoliť mikrofón, pán Čechovič. Skúste. Dobre, asi? Počujete ma? Áno. Tak pán Mikula nás to okay. Vy ma počujete? Áno. Super. Ja by som sa chcel spýtať iba ohľadom vlastne PayPal siete ako takej. V podstate, keby som napríklad vystavoval, teda moji klienti budú vystavovať vlastne, ja neviem, faktúru do Grécka, alebo teda inej siete, inej krajiny, ktorá vlastne má PayPal, tak rovnako to teda ten access point posiela vlastne aj do tej ich lokálnej siete, alebo to posiela iba takže v rámci Slovenska? Nie, keď sa dohodnete s odberateľom na druhej strane, že chce prijímať od vás faktúry cez PayPal, tak pokiaľ spĺňa podmienky také, že vie prijímať PayPal BIS3, čo každý musí vedieť, vlastne ako keby prijímať na strane prijímateľa, tak kľudne mu môžete poslať tú faktúru cez PayPal. OK, to znamená, že vlastne aj naopak, akože teda, ak mám nemeckú spoločnosť, ktorá proste vystavuje faktúry v PayPal a pošle mi ich, nemusí sa tá nemecká spoločnosť, alebo nemusí byť ten nemecký APčko registrované v rámci akože Slovenska. Môže mi proste dojsť tá faktúra do môjho APčka, hej? Áno. Okay. Áno, zasielajúci nemusí byť ani akreditovaný u nás, bože už motám, musí byť. Nie, vlastne ten, čo poskytuje príjem, hej, ten musí byť akreditovaný. Ale keď Nemec použije nemecký endpoint a pošle ho na endpoint príjimateľa na Slovensku, úplne v pohode. Jasné. Ale ten ďakujem. Áno, nech sa páči. Pani Svobodová, nech sa páči, môžete? Áno, ďakujem. Ja by som len chcela doplniť, že vy ste povedali, že v podstate, ak tie faktúry budú spĺňať alebo budú v štruktúre v súlade s technickou normou, tak nestačí vlastne, aby boli v súlade s tou technickou normou N16931, ale musí vlastne spĺňať aj zoznam syntaxí podľa osobitného predpisu. A tým osobitným predpisom je vykonávacie rozhodnutie Komisie EÚ. To sa dá dohľadať je to v zákone vlastne presne uvedené, že ktoré vykonávacie rozhodnutie a tie syntaxy sú vlastne iba dve. Bude to UBL alebo potom ten UNCEFAC, tak? Áno, bude to UBL 2.1 alebo CII. Tak, dobre, ďakujem. Myslím, že dobrovoľní je aj Edifact. Takže oni sú tri, že myslím, že tretí je ten Edifact práve. Aha, lebo v prílohe zoznamu syntaxy práve v tom vyjadrení tej komisie tam Edifact nie je, tak neviem potom, že aké usmernenie alebo aká smernica by sa na to vzťahovala. Ale viete to prípadne overiť vy? Áno, toto overíme. Akože istota je CII a UBL 2.1 a Edifact si ešte pozrieme, lebo ja ho vidím ako dobrovoľný formát, ale máte pravdu, to je dobrá otázka, ako vždy. Ďakujem. Dobre. Pani Nespalová? Áno, dobrý deň. Ja by som sa chcela ešte opýtať k tomu, čo sa spomínalo, že pokiaľ sa rozhodne spoločnosť zasielať faktúry inou formou ako doručovacou službou od toho roku 2027 a teda nemusí oznamovať údaje v finančnej správe, ako to potom bude od 2030? Kedy chápem, že už sa budú musieť oznamovať údaje aj z týchto faktúr. Vytvoríme vám také špeciálne API rozhranie, do ktorého budete priamo uploadovať alebo volať toto API rozhranie a budete reportovať tie faktúry, ktoré budú v súlade s EN normou 16931 a s povolenými syntaxami UBL 2.1 a CII a ešte zistíme, že či aj Edifact. Takže ani po tom roku 2030 by teda nemusela byť tá spoločnosť teoreticky certifikovaná na to zasielanie údajov, či musela?
No, keď v tomto prípade, keď nebudete používať doručovaciu službu ako PayPal, sa rozhodnete, že odídete od PayPalu a budete si to posielať, ja neviem, mailom, tak tam už není žiadny prostredník, iba mailový server v Amerike. Cez ktorý Takže to potom budeme za to oznamovanie údajov zodpovednými ako daňovník, nie tá doručovacia služba? Áno. Okay. Dobre, áno, tam ste mierili, chápem. Áno. A ešte v tom prechodnom období môžem teda fungovať aj tak, že budem mať časť dodávateľov na, povedzme, na týchto EDI výmenách faktúr a časť dodávateľov bude cez doručovaciu službu? Áno, ale prijímať musíte vedieť. OK, chápem. Ďakujem pekne. Není zač. Aj nám sa to už rozvidnieva, lebo je to komplikované, ale myslím, že už čím ďalej, tým viacej to všetci chápu. Pomaličky. Áno. Ďakujem. Aj my sa učíme. Dobre, čas vypršal, otázky už nie sú. Ďakujem vám veľmi pekne a ešte otázočka je od pána Kochaníka. Momentíček. Ja som vás povolil, skúste si ešte vypovoliť a bude to. Áno. Rozprávali sme spolu ohľadom spoločného API pre poštárov, pre systémy ERP. Mali ste navrhnúť niečo, zatiaľ som nič nepočul. Pán Kochaník, ja vám strašne pekne ďakujem, že ste mi to pripomenuli. Tak, to je všetko. Že ste mi to pripomenuli. Prosím vás pekne, tí, kto sú tu za software housey a za budúcich doručovateľov alebo poštárov, prosím vás pekne, ak sa chcete pripojiť k iniciatíve, že zaštandardizujeme pre vás, my ako štát, API rozhranie, takéže jednotné, ku ktorému by ste sa vedeli dobrovoľne, ktoré by ste mohli dobrovoľne používať, s cieľom tým, aby každý jeden software house nevymýšľal rôzny veľký počet konektorov pre každého jedného individuálneho poštára digitálneho, tak mi prosím vás pekne napíšte na moju e-mailovú adresu a urobíme si spoločný webinár a dohodneme sa na tom, akým spôsobom a ako veľmi rýchlo si takýto štandard vybudujeme, aby sme vlastne naozaj vyvíjali na úrovni software houseov jeden jediný interfejs, ktorý by potenciálne mohli zaimplementovať aj poštári, aby vlastne sa celý ten proces zjednodušil. Dobre to hovorím, pán Kochaník? Presne tak. A hlavne, keď nejaký end user nebude spokojný s poštárom, môže jednoducho prejsť k inému, kde bude komunikácia rovnaká. Nebude viazaný na to, aký software má aké komunikátory urobené. Tak. Bude to štandard API rozhrania, ktoré nebude samozrejme povinné. Hej? Samozrejme. Toto bude na dobrovoľnej báze. My chceme ísť do toho, lebo zistili sme vlastne na základe vášho dotazu, pán Kochaník z Belgicka, že nad tým rozmýšľali aj oni, ale nejako sa k tomu nedopracovali. Možno, že ani my neúspejeme, ale sme dostatočne, myslím, že aj už nejakou úrovňou vedomostí o PayPal sieti, aj o tom, že mohlo by to byť naozaj prospešné, čo ja nepochybujem, tak možno, že tá cesta bude. Toho času máme málo, ale keďže tu nepôjde o vývoj, čo sa týka štandardu, lebo my len zadefinujeme API rozhranie, jednotlivé endpointy, aká je request, aký je response a spoločne sa dohodneme, možno, že by to mohlo zafungovať. Takže prosím pekne, kto má záujem, nech mi napíše najneskôr do zajtra a konca dňa a urobíme si pracovnú skupinku, ktorá vlastne bude tlačiť túto ideu ďalej. Dúfam, že teda sú tu tí najväčší zástupcovia software houseov a budúcich poskytovateľov, poštárov. Ak by tu náhodou niekto chýbal a viete o ňom, že by mohol tiež participovať, tak prosím vás pekne o odozdanie informácie ďalej. Pán Kochaník, ďakujem pekne. Úplne mi to vypadlo. By som nadával.
Áno, ďakujem. Áno, ako je to takisto, ako teraz máme SEPA na bankách, máme pokoj, máme jednotný formát. Tak. Okrem ČSOBčky a VUBčky, ktorí si ho trošku upravili. Ale to neriešme. Dobre, z mojej strany všetko. Ďakujem, píšte a určite na to nadviažeme. Ja nechám ešte 1, 2, 3, 4, 5. Pekný deň prajem a budeme sa vidieť a počuť na budúce. Dovidenia.